Máte podozrenie u niektorých z vašich žiakov či školákov na dyskalkúliu? Chceli by ste si to overiť, ale nechce sa vám mesiace čakať na termín u odborníka? Otestujte si ho sami priamo u seba v kabinete alebo doma a hneď. Predstavujeme test matematických schopností žiakov na 1. stupni základných škôl Majster Kódy. Je určený pre žiakov 2. až 4. ročníka, žiak dostáva pokyny cez slúchadlá. Takže test je vhodný aj pre deti s problémami s čítaním alebo deti, pre ktoré je slovenský jazyk druhým jazykom. Test sa môže vykonávať individuálne alebo skupinovo a trvá 30 až 45 minút. K dispozícii sú verzie pre prvý a druhý polrok školského roka. Hodnotenie prebieha automaticky formou individuálneho testového profilu. Výsledky testu sú pre učiteľa alebo rodiča k dispozícii elektronicky naskenovaním QR kódu. Sú vyjadrené vo forme čísla, percentuálneho poradia. To vyjadruje, kde sa výkon dieťaťa nachádza v porovnaní so štandardnou vzorkou rovnakého ročníka v príslušnom polroku. Výsledok uvádza 3 rozsahy: podstatné ťažkosti, mierne ťažkosti, žiadne ťažkosti. Objednajte si test pre žiaka, overte si úroveň jeho matematických schopností a začnite s nápravou okamžite. Majster Kody test nájdete na www.rabe.sk.